Takže ahojte, ja vás tam od dnešného videa. Dneska si to zahrám Poua. Pokiaľ by ste chceli ešte nejaké video, tak mi napíšte do komentárov a my môžeme rovno na to. Takže čo to ide teraz? Môžeme robiť. Mám niečo k jedlu. Mám mlieko. Skoro takto. Proste toto. Pôjdeme von. Takto kytičky. Počkajte. Dobre, dnes si zaje toto. Tak. Nice. Výborne. Ale... super. Jasne, ale som iba 3 skore. Kámo. Zase vedľa. A zase. To ma nebaví. Nechám byť. Idem na nákupy. Počkať. No ja nechcem zmeniť auto. Chcem zmeniť terén. Tak. Sakra, to už není v pohode. Ideme znovu. Tak ideme. Asi raz. Ja si myslím, že... No, ideme. Pôjde, to uvidíme. Tak to úplne pôjde. No a ideme ďalej. Jasne. No, výborne. No, to by sme asi mali. Idem teraz na skateboard. Musím sa to vyhýbať. To bolo tesné. To bolo celkom tesné toto. Sakra. Idem toto. Tak. Dobre. Nie, toto, dobre. To už bude ťažké. To je trošku ťažké. Sa s tým dá hrať. No, to ma nebaví. Kinder Skyhawk. Frajer. Super, vole, mám strašne málo.
co jej? Jedno už. Nic. Ale vlastně... by to nějak dávalo smysl, no. No... Počkať. Ja sa len tu za chvíľku ozvem. Len chcem pár koňaskov pozbierať. Ale som ich mal dosť. Takže zatiaľ... Čus! No dobre, som teda späť. A môžeme pokračovať ďalej. No... Čo ešte idem také proste robiť? Sice toto. Hlavne aby sme sa... Ježiši. Vej, no ešte riedi čelta. No poď. Poď. Ešte. Tak. Musím sa trošku vyhnúť. No, to je to také ťažké. No jasné. No jasné. No a to už by bolo z dnešného videa všetko. Prepáčte mi, že to bolo tak krátke, ale proste neviem, čo by som ešte robil v tomto videu. Takže zatiaľ čau.